A to čo je za číslo? Vidím radšej. Prosím, vnúk! Ako je to? Čo robí? Dajte mi ho k telefónu! Nie, nedá. Bezvedomý! Pane Bože, koľko? Aké peniaze? Na Slovensku sa neplatí za operácie, Bože, čo je s tým? Dajte mi ho! Koľko tisíc? A čo mám robiť? Z okna vyhodiť igelitke? Haló, tam ste, haló! Idem. Len dávajte si pozor, nech vás tie tisíce neudrú po hlave. Idem. 1, 2, hopla. Sámko, tam si, tak ťa prebrali. Ako? No veď teraz mi volali akí si tvoji kamaráti, že ideš na operáciu, že zle a treba o to zaplatiť. Čo? To mi ani nehovor, Sámko. To bol podvod. Tonko, tak si vezmi, zasa bolo na to hnusné číslo. Čo ani nemám uložené. Hej, Sámko, to si ty. Hej, peňažky. Operovať ťa idú, si v úzky. No zasa to je ten podvod, isto. Idem sa ťa opýtať. Dám im kontrolnú. Čo som sadila minulý rok do kvetináčov? Po A, boli to aksamietnice, alebo po B, begonky. Si predstav, vedel? Ale tak to je moc ľahká otázka. Chvíľku počkaj, Sámko, hej? No, idem pozrieť, či mám dosť peňazí. Prosím ťa, Tonko, choď chytro na www.rozpoznaj.autu.sk a vygeneruj tam tú otázku za 1 000 000. Chytro. Aký strom nám rastol pred domom, predtým, než ho tvoj starý otec vypílil? No? Haló, hovedá jedni, ja so sebou nenechám vybabrať. No, nehnevajte sa na mňa. A už to idem hlásiť aj na políciu. No, zložili si predstav. Oni ti už aj cez tú umelú inteligenciu vedia asi ten hlas napodobí, to bol čistý Sámko. Idem mu volať Sámkovi. Chápeš?